Krásny večer, alebo teda ešte asi popoludnie, drahí priatelia. Nádherné dámy sem prišli. Vážení páni, a my sa veľmi tešíme, že tá rodinná atmosféra, ktorá sa nám zdá, že tu je, tak verím, že môžeme sa stať jej súčasťou, pretože takto je to pre nás to najpríjemnejšie. Vzniklo také zvláštne spojenie. Jednak tu veľmi silno cítim tú našu históriu, to prekrásne, čo Slovensko má a vôbec celý tento región, ktorý je tak nádherný tým prepojením všetkých kultúr, ktoré sa tu pohybujú a budú. A zároveň my sme vám priniesli nielen argentínske tango Astor Piazzolla, ale aj hudbu z rôznych krajín sveta. Takže verím, že sa spoločne budeme radovať s hudbou a začneme skladbou, ktorá opäť bude prepojením našej spoločnej minulosti tuto s Michalom, pretože naše také prvé spoločné vystúpenie bolo pri prezentácii troch firiem v nádhernej Cvetnovke v Bratislave. Bol to open air event, ktorý začínal hudbou Clauda Debussyho, pretože večer bol venovaný Parížu. Tak dovolte, drahý pán Michal, nech na úvod vám a vašim milým priateľom zahráme opäť skladbu, ktorá má k Parížu veľmi blízko a volá sa Chant Paris. Je to jedno z najznámejších tank Astora Piazzollu a tiež vychádza z toho, že Astor Piazzolla miloval Paríž. Takže Chant Paris a moji kolegovia, sľúbila som ešte, že poviem pár slov. Vznikli sme pri 100. výročí narodenia Astora Piazzollu, ktorý je najznámejším inovátorom argentínskeho tanga a v tejto formácii fungujeme vlastne doteraz v tradičnom a trošku obnovenom kvintete, čiže máme tu a môžeme aj zavolať na pódium akordeonistu Miška Červinku. Muziku Imricha Farkaša. Rytmy spolu so mnou tu dnes bude zastupovať fantastický kontrabasista Rúbko Ragan. No a môj drahý manžel vám zaspieva niekoľko nádherných piesní, pretože to je vždy takým naozaj krásnym oživením inštrumentálnej hudby. Takže Chant Paris.
počuli ste tú vášeň a budeme pokračovať tangom, ale treba povedať, že Astor Piazzolla je až pokračovateľom tango tradície, ktorá už v Argentíne na začiatku 20. storočia existovala. No a jedným zo zakladateľov tango večírkov, to boli tzv. Miongy, hraje s veľkým orchestrom, bol skladateľ Carlos Gardel. Viete, aký je rozdiel medzi štandardným tangom a tým tangom argentínom? No, je to hlavne o vzdialenosti tanečníkov. Pri tom argentínskom sú podstatne bližší. Kroky v argentínskom tangu sa volajú objatie, obkrok a naozaj ten kontakt je veľmi, veľmi intimný. No a práve tento tanec bol inšpiráciou aj k vzniku rôznych filmových melódií a práve tango Carlosa Gardela, ktoré sa volá Por una cabeza, je súčasťou jedného nádherného filmu, ktorý možno, že určite všetci poznáte. Ten film sa volá Vôňa ženy, kde Al Pacino hrá starnúceho bývalého vojenského dôstojníka, ktorý je celkom slepý, ale jedného dňa sa vyberie do práve kaviarne, kde hrajú toto tango a vyzve do tanca mladú, krásnu dievčinu, ktorá mu povie, že ona čaká na priateľa a on jej povie, že žijeme len pre túto chvíľu a týmto čakaním môže strátiť čas. A potom nasleduje toto nádherné tango, takže si ho spolu predstavme. Por una cabeza pre jednu hlavu alebo pre jednu ženu a Carlos Gardel. Ďakujeme krásne, tak veríme, že už argentínske tango milujete minimálne tak ako my. A ešte ostaneme pri tomto žánri. Predstavte si, že nádhera
A vášeň argentínskeho tanka sa presťahovala až do chladného Švédska, a to vo chvíli, keď skladateľ Jakob Gade, švédsky skladateľ, so svojím orchestrom chcel vytvoriť hudbu k filmu Žiarlivá žena. Bol to nemý film a ako ste viete, hudba k nemým filmom musela byť veľmi výrazná, aby umocnila dej a v podstate aj vysvetlila, čo sa deje v tom filme. A tento film bol naozaj dramatický, keďže hlavná postava bola natoľko žiarlivá, že teda svojho manžela až tragicky zniesla zo sveta. No, ale nie žiarlivosť tejto ženy, ale toto tango sa stalo svetoznámym a historicky sa prenieslo až do našich čias ako Žos tango, čiže žiarlivé tango.
a týmto trošku uzavrieme blok tanga a preniesieme sa presne do čiast, ktoré boli typické pre tento prenádherný priestor. Zahráme vám skladbu, ktorá bude aj vážnou klasickou hudbou, aj slovenským čardášom a zároveň veľmi populárnou piesňou, ktorú môžete žiaľ počuť aj v niektorých reklamách, ale aspoň sa nám to dostáva do uší trošku. Uhorský tanec číslo 5 Johannesa Brahmsa, známeho romantického skladateľa, vznikol krádežou, hudobnou krádežou, a síce tak, že Johannes Brahms počul známe dielo slovenského skladateľa z Bardejova, ktorý mal taký rôzny pôvod, nemecko-maďarský, slovenský, však mal taký náš, uhorský, spoločný. A preto, že sa Brahmsovi veľmi páčilo pár taktov z jeho tancom z Bardejova, tak preto trošku z tej skladby zobral a 32 taktov použil ako súčasť uhorských tancov, celého cyklu tancov. A predstavte si, že tento uhorský tanec so slovenským námetom, alebo námetom pochádzajúcim zo Slovenska, sa stal najpopulárnejším z celého cyklu uhorských tancov. Takže užite si s nami čardáš, aký sa možno tancoval aj práve v tejto sále. Ďakujeme veľmi pekne, trošku sa upokojíme a prídeme konečne k tej aktuálnej téme, ktorou žijeme momentálne všetci, a to sú Vianoce. Neviem, ja osobne, čím som staršia, tým viac. Až je to také emotívne skoro každý deň. Ale nezahráme vám koledu, pretože tých sa napočúvate všade v supermarketoch, na uliciach a ešte potom do Vianoc toho bude asi dosť. Zahráme vám jednu pieseň, ktorú napísal a naspieval, teda boli to dvaja ľudia, ale boli to dva
boli z Čiech a bol to Karel a Karel. Vlastne nie, tuto naspievala Iveta Bartošová, takže uzatváram trojicu. Úryvok z tej piesne, ktorú naspieval Karel Gott, si vypočujete potom v závere tejto piesne. No a autorom tejto skladby je Karel Svoboda. Trio Riešky pre Položku poznáte určite všetci. Je to súčasť programu všetkých správnych vianočných televíznych kanálov, už aj medzinárodne. A viete, ktorý nástroj hudobný je typický pre túto skladbu, ako aj pre tú záverečnú, kde pak ty táčku hnízdo máš? Sú to rolničky. Rolničky sú jeden čarovný nástroj, ktorý ale nevznikol kvôli Vianociam, vznikol ako súčasť rituálov, predstavte si, rôznych národov, či to boli Kelti, v Indii, v Afrike, takže pôvodne sa nosil na členkoch a potom sa spojil s Vianocami, pretože naozaj myslím, že ten typický zvuk rolničiek je pre Vianoce taký prekrásny, ako celé Vianoce sú. Takže Trio Riešky pre Popolušku, keďže ja neviem tak krásne spievať ako Ivetka, tak v instrumentálnej podobe, ale s rolničkami.
ďakujeme krásne. No, keďže sme pri tej filmovej hudbe, niekedy príde nejaká malá klavíristka na klavíre a spýtam sa, čo by ste chcela hrať, tak väčšinou chce hrať Améliu a chlapci chcú hrať Pirátov z Karibiku. Preto sa tá Amélia stala takým symbolom niečoho, čo hrajú začiatočníci, pritom hudba Andrieho Tiersena je skutočne skvostom, ktorý doplňa film, ktorý je rovnakým skvostom. Tento film je o dobrých skutkoch. V tomto čase je naozaj ten pravý čas o nich hovoriť. A je príbehom, iste mnohí viete, o dievčine, ktorá kvôli nejakým okolnostiam vyrastala v samote a bez kamarátov, neskôr bez priateľov. A potom jedného dňa, keď vo svojom byte v tajnom ukryte našla tajnú krabičku, tak sa rozhodla, že ak nájde jej pôvodného majiteľa, tak bude robiť dobré skutky. A týmito drobnými, dobrými skutkami menila život mnohých ľudí okolo seba. Ešte dve ukážky z filmovej hudby. Teraz sa vrátime na chvíľočku k Astorovi Piazzolovi, ktorý tiež bol autorom mnohých skladieb, ktoré boli k filmu. No a táto konkrétna je k filmu Sur, v preklade juh, a volá sa Vuelvo al Sur, vraciam sa na juh. Film je príbehom nespravodlivo uväzneného militantného väzňa, ktorý sa vracia domov, vracia sa do Buenos Aires, vracia sa k bandoneonu, ktorý je v texte spomínaný, ale hlavne sa vracia k svojmu národu. Hľadá svoj pôvodný život, čo je po toľkých rokoch vo väzení veľmi ťažké.
a snaží sa nájsť aj pôvodné city k svojej manželke, k svojim deťom a k svetu, v ktorom predtým žil. Takže Uolvo al Sur, Astor Piazzolla a spievať bude Marian Barhaník. Nedali mi to vedieť, ale opäť som raz poplietla program, raz za koncert im to vždy urobím, prepáčte. Bude aj to, čo malo byť. Nedám to preč, lebo to bude darček. Ale teraz ešte ostaneme pri filmovej hudbe. Viete, čo spája filmy Jurský park, napríklad Schindlerov zoznam,
ale aj, tuším, Batman, jeden geniálny hudobný skladateľ. Skladateľ, ktorý písal filmovú hudbu tak, ako nikto iný. Aj keď existuje Mancini alebo Morricone, tak jediný na svete je John Williams. No a v jednom filme nás šarovným spôsobom spolu s autorkou niekoľkých častí jednej známej knihy zavedie do magického sveta, sveta rozprávky pre dospelých. A vy už určite viete, že ja hovorím o filme Harry Potter. A myslím, že aj keď film sa už nehráva, tak táto hudba je nezabudnutelná, počuť ju ešte veľmi často aj teraz. A je to naozaj fascinujúca hudba v podaní orchestra, ale verím, že aj nášho kvinteta. No a my vám teraz zahráme tému, ktorá predstavuje jednu z najpôvabnejších postav celého románu a všetkých jeho častí. A tou postavou je nádherná, biela, vznešená sova Hedvig. Takže téma Hedvig.
Drahé dámy, milí páni, teraz trošku skresíme naše kvinteto na jedného solistu. Michal Červinka je určite interpret, ktorého vám netreba predstavovať. Je to jeden fantastický akordeónový virtuós, ktorý ale svoj nástroj s láskou aj spropagoval v jednej známej talentovej súťaži. A práve Miška vám dokáže, že naša nádherná, prekrásna a jedinečná ľudová hudba môže mať tak znešenú a sofistikovanú podobu, ako len v Michalovom podaní. Takže zmes slovenských ľudových piesní v podaní Michala Červinku.
Tak to bola paráda, že? Trošku sme odbočili sem k nám na Slovensko, ale poďme ešte ďaleko, poďme do New Yorku. A vrátime sa k hudbe Astora Piazzellu v tangu s názvom La Calle 92, čo je vlastne názov jednej ulice a čísla 92, na ktorom sídlila jedna nádherná kaviareň, kde sa tancovalo tango. Samotné tango La Calle 92 je skôr ale s takou dobrodružnou cestou nočného návštevníka nebezpečných newyorských ulic. Takže Astor Piazzolla, La Calle 92. No a máme tu jednu ukážku z piacolskej polyfónie, pretože jeho obrovským vzorom boli barokoví skladatelia, najmä Johann Sebastian Bach. A Astor Piazzolla napísal jednu fugu, ale keďže to bola opäť fuga, ktorá bola zakomponovaná do opery o Buenos Aires a jeho nočných nebezpečiach, tak je to fuga i Misterio.
teraz pre vás, drahý Michal, ten sľubený darček, ktorý sme zabudli. Opäť to, čo je vám blízke, čiže francúzština. Skladba Oblivion je najznámejšou skladbou Astora Piazzolla a tiež bola použitá vo filme Henry VI. Ale v každom prípade je to hlavne skladba, ktorá hovorí jeho životný príbeh, pretože tento skladateľ bol síce taký celadant mladosti, ale potom sa vášnevo zamiloval a táto láska ostala naplnená len platonicky a len v hudbe. Zamiloval sa do známej francúzskej spevačky Milvy a pre ňu napísal skladbu Oblivion. Znamená zabudnutie, ale my veríme, že práve vďaka tejto skladbe možno na nás nezabudnete. Takže Astor Piazzolla Oblivion.
Ďakujem. Ďakujem za to, Škoda, bola špeciálne privítala. Ale to nie za privítania, nevedel, že to bolo privítania. Ďakujem. Ďakujeme krásne, no a čo poviete, dáme si nejakú vianočnú, konečne? Tiež sme si doma hovorili, že toľko koncertov krásnych pred Vianocami a nemáme vianočné tango, tak sme jedno našli. Určite ho nebudete poznať. Je to jedna famózna skladba, ktorá myslí na tých, na ktorých často zabúdame. A to sú práve ľudia, ktorí tie Vianoce v kruhu svojich blízkych, známych, rodiny, lások stráviť nemôžu, lebo napríklad môžu byť ako vojaci Atlantiku. Toto tango je venované vojakom, ktorí sa neuvolia zo služby, ale je to tango, ktoré nie je smutné, je to tango, ktoré je ironické. A tak hlavná postava tohto tanga spieva, či ho vôbec pustia na tie sviatky domov a aký je ten generál s tými svojimi medailami, ktoré mu jediné ostali, dôležitý. A niektorí stratili už aj topánky. Takže anglické tango skladateľa a speváka Jacksona, ale nie Michaela, sa volá Tango Atlantico alebo It's Christmas Time Again. Je to naša premiéra, tak nám držte palce. Into the pissing rain, and the clouds like just a dirty sheet. But this is skeleton, and he knows he can't complain. And you may think that this song comes too late, but lest we forget, this tango Atlantico isn't over yet. Cigars. He shares his medal ups for one last chance. They make a pretty pair, but no one understands their game, because they can agree about the stakes. They can agree on anything, can never agree on the name. And you might think that this song comes too late, but lest we forget, this tango Atlantico isn't over yet. And you may think that this song comes too late, but lest we forget, this tango Atlantico isn't over yet. Ďakujeme krásne. Marian Varhani a jeho premiéra Vianočná tanga. No a aby už veľmi nebolo, lebo je to stále také, že to je to, čo nás asi všetkých podvedomí trápi. V tom istom čase, ako vznikla Holubica mieru, tak v tom istom čase Astor Piazzolla napísal jedno famózne tango.
A to sa volá, že Libertango. A to je práve venované tomu, po čom všetci túžime, po slobode, ktorá je možná len ak budeme žiť v miery a porozumení. Takže Astor Piazzolla, Libertango. My už vás máme za našu rodinu a tiež takých našich hudobných partnerov. Vidím, že ste tu mnohí veľmi muzikálni, takže Miško vás naučí ten tango potlesk, ktorý je typický pre argentínske tango. Áno, práve to už viete, takže... doviesť jedno tango a nie si už náhodou hlasný trošku. No lebo
my nám zahráme na túto tému. Čo si dávate na štedrý deň, Katra? Struha? Napríklad, lebo Astor Piazzolla bol lovcom žralokov a keďže nezomrel nešťastnou náhodou na mori, teda nehodou, tak vždy toho žraloka ulovil on a nie on jeho, ale bolo to asi napínavé, takže Esqualo žralok.